No počlíva družino, na co ste tu prišli? Na takým starým džadze. My sme vyoblekané, vy vyoblekané, tá pravdepodobne by to malo byť tak, že by sme aj spolu mohli vypiť, nie? Pane hovorca. To som odhalil, ja mám štyroch, ja mám štyroch. Štyroch, hej, hej. Na co ste tu prišli, chlopi? Za nevestu. Máme tu nejakú nevestu my? Máme, hej, máme veľa nevestu. No ale tak, len tak, lacno to nebude taká nevesta, bo to, my máme také bar šumné nevesty, aj také bar zdrahé, bar zdrahé. Co dáte za nevestu? Lásku jej dám. Výborne, šťastie. Zavírame dvere, ďakujeme. Co za nevestu? Čo by ste chceli? Tak volím Peťku. 5 eur? Drobné nemáme rozmenené. Nemám rozmenené. Nie, 5 eur. Daj 10. To by bola moja zlatá nevesta. Daj 10. Volím 5 tisíc. Hrivni? To je ja prišiel do nevesty, sa či po nevesty? Tota! Parádna! Už to je lepšie. Mláda na mňa. Ale toto učtujeme. Toto je trestný čin. Tak. Keloši, donísť telo daj. Tá pre mňa ona má nevyčísliteľnú cenu, to sa nedá. Raz si ešte povedal, ešte jednu ženenu vyber. Ešte jednu. Pár. Daj všetko, co máš. Op. Nechaj najprerakujem. No, ešte dolo. Parobci, myslím, že hej, je to štvorciferné číslo, môže buď. Jak se nacahujú, Pali, jak se nacahujú. Co tam? Mladý. No. Počlieva družino. Vítajce, mladý, vítaj. Toto je tvoja nevesta. Vykúpil si sebe ju. A že ťa budem milovať a ctiť po všetkým svojho života.